Tomáš Marcela, medzi vami to tak iskrilo, už počas show Rúža pre nevestu. Iskri to medzi vami stále tak, alebo ešte viac? Ešte viac, čistý oheň. Áno, to, čo sme v show medzi sebou zažili, sa teraz iba znásobilo, takže áno. A čo si, keď sa už tak poznáte trošku lepšie, čo si tak na sebe vážite, teda nie len z toho hľadiska fyzického? A ja si na nej vážim to, že napríklad, aj keď nie sme spolu, tak ja som teda nepovedal, že naozaj sa o mňa zaujíma, že mi zavolá každú hodinu, dve, čo robím. A je to pre mňa také príjemné, že proste ten človek na teba myslí, aj keď nie je s tebou. To som predtým nemal, takže toto je niečo, si na nej vážim. Že naozaj je so mnou v kontakte, aj keď nie sme spolu. Ja si vážim v prvom rade asi ten čas, čo mi Tomáš dáva, čo investuje do nášho vzťahu, pretože v tej show sme ho mali minimum a teraz mi to nejakým spôsobom vynahradzuje, čiže pre mňa je to taký dar od neho, že proste sa mi venuje. Iba mne a nie ďalším 17, že zlato. Áno, iba tebe. Ty si hovoril,